Dobrý vážení diváci. Vítejte pri sledovaní relácie s vami a pre vás. Deň za dňom sa rýchlo otáča a sme už v druhej polovici novembra. Je to vlastne už celý rok, odkedy vo svete evidovali koronavírus a s ktorým v našej krajine zápasíme už 8 mesiacov. Pomaly sa učíme žiť s týmto vírusom a prispôsobiť situácii, svoju prácu a aktivity. Takže v minulom týždni bolo niekoľko udalostí, ktorým sa venujeme v tomto vysielaní. Budeme hovoriť o aktualitách v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny. Predstavíme malých úspešných výtvarníkov, tiež fotografov, ale aj novozvoleného seniora, striemskeho seniorátu Slovenskej evanelickej cirkvy v Srbsku. Ak máte blízko v hudbe, tak vám srdečne odporúčam, aby ste zostali s nami. Nasledovné minutky v tejto relácii budú venované činnosti a aktualitám v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny. Preto v štúdiu vítam predsedničku Libušku Lákatošovú. Dobrý deň a vítejte. Dobrý deň, ďakujem. Keď ide o aktivity napriek pandémie koronavírusu, jednoducho všetky aktivity na nejaký spôsob musia bežať, čiže nie všetky, ale tie, ktoré sú nevyhnutné. Najmä teda, keď ide o rôzne súbehy a konkurzy, Takže výbory mali v minulom období svoje zásadnutia a to, čo je dôležité, podporili ste mnohé inštitúcie, mnohých jednotlivcov. Možno by sme mohli sa venovať tej činnosti štyroch výborov, ktoré pôsobia pri Národnostnej rade. V prvom rade, Zdenka, ďakujem, že ste ma pozvali, aby aj verejnosť bola oboznámená s aktivitami Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na rok 2020 sme mali naozaj veľa naplánovaných aktivít, No, keď nás zasiahla táto pandémia, rozmýšľali sme, uvažovali nad tým a mysleli sme si, že 50 z toho nebude zrealizované. Ako čas bežal, plynul, jednoducho sme sa prispôsobili, museli prispôsobiť danej situácii a môžem povedať, že veľká väčšina tých plánovaných aktivít je aj zrealizovaná. Nie v takej podobe, ako sme si zvykli a ako sme mysleli, predsa bol tu trošku modifikovaný spôsob, znamená prispôsobený dobe, čiže, čiže pandémii, v ktorej sme sa ocitli všetci. V poslednom čase, napríklad výbor pre informovanie, čiže chcem povedať, že zvlášť v čase korone sme väčší dôraz dávali na oblasť vzdelávania, oblasť informovania. Musím uznať, že oblasť kultúry v tomto období najviac trpela. Takže dosť manifestácií, podujatí práve na tom kultúrnom poli neboli zorganizované tak, ako sme ich plánovali. No predsa sme sa snažili spraviť tie manifestácie na trošku iný spôsob a všetko to bolo ďakujúc práve oblasti informovania a ďakujúc vyspelej techniky, ktorá nám umožnila rôzne online konferencie, online vysielania a tiež aj nahrávania programov, ktoré sme potom prostredníctvom našich lokálnych televízií a televízií Vojvodina odvysielali a tak všetci si mohli pozrieť tie manifestácie. Hovorím na trošku iný spôsob. Keď ide o súbehy, ktoré ste spomínali, Výbor pre úradné používanie jazyka a písma začiatkom roka rozpisuje bežný súbeh, kde finančnými prostriedkami podporuje mnohé inštitúcie. Ide tu o trošku väčšie sumy a ide tu o rekonštrukciu daných inštitúcií, čiže miestnosti, kde tie inštitúcie sídlia. Tak chcem spomenúť, že napríklad Národnostná rada tohoto roku vyčlenila 550 tisíc pre adaptáciu miestnosti Slovenského kultúrno-umeleckého spolku v Hložanoch. 400 tisíc na archív na Staropazovskej evanielickej cirkve. a tiež v rámci toho. Všetko to malo, vlastne keď hovorím o Starej Pazove, to malo byť usmernené na tie oslavy, ktoré sme mali zaznamenať koncom mája, totiž počas celého roka. A samým tým sme podporili aj vydanie knihy o Ľudmile Hurbanovej, ktorú písala a teraz už aj dokončuje, naša staropazovčanka Katarína Verešová. Tiež sme podporili církev v Kulpíne, aj tu sa dostali určité si prostriedky a miestny odbor Matice Slovenskej v Padine, ktorý je činný. Je to z oblasti, čiže výboru pre úradné používanie jazyka a písma. Pravda, že aj iné výbory mali naplánované rôzne súbehy a tak aj výbor pre informovanie. Mal rozpísaný súbeh, ktorý je už zakončený, Trval do 15. novembra. Súbeh pre novinárov, totiž pre produkciu Produkcie. a web produkciu. Súbeh je zakončený, ako som povedala, 15. novembra. Komisia má zásadať a určité si prostriedky sa dostanú novinárom, ktorí učinkovali na tomto súbehu. Keď ide o vzdelávanie, tu sme mali takú špecifickú situáciu, kde sme potom rozdelili prostriedky aj na to, čo sme neplánovali, a to je kúpar rôznych kamerov, kantácia programov, počítačov, aby sme pomohli školám, aby tá výuka online mohla bežať. Znamená vzdelávanie, totiž členovia výboru pre vzdelávanie, koordinátorka, boli najviac angažovaní v tom, aby to vzdelávanie zorganizovali hovorím znovu, sme mali veľmi veľkú výhodu, lebo ďakujem z dobrej spolupráci našim televíziám lokálnym, ktoré vysielajú po slovensky, sa tým našim žiakom podarilo počas núdzového stavu predsa pozerať hodiny, ktoré učiteľia nahrali. Teraz sme znovu v takom systéme, že sa chystáme na online. Niektoré školy už ako vieme, majú kombinovanú výuku aj online, aj výuku v škole. Hodiny sa aj ďalej nahrávajú. Môžem povedať, že teraz už v tom procese sme trošku zručnejší. To v marci a apríle nás zasiahlo tak, že v prvom momente sme si mysleli, či sa nám to vôbec podarí. Ale hovorím, ďakujúc uh, učiteľom, ďakujúc televíziám lokálnym v Starej Pazove, Kovačici, Barskom Petrovci, Pravdaže, aj televízii Vojvodi slovenskej redakcii sa nám to podarilo, aby aj naďali to vzdelávanie v tom núdzovom stave bežalo. Teraz sme sa zorganizovali tak, že učitelia nahrávajú hodiny. Všetko to sa nachádza na webovej stránky Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. A tam si to aj žiaci a pravda, že aj rodičia môžu pomôcť. Chcem sa pochváliť aj tým, že sme sa e, schopili zorganizovať recitačnú súťaž. Ale znovu na nejaký iný spôsob. Učinkuje e, tu 50 žiakov v 5 kategóriách. A to tak, že e, sú nahrávky, totiž učiteľia, ktorí ich nacvičovali, nahrali ich, poslali tie nahrávky do Národnostnej rady. A oni sa teraz nachádzajú na našej webovej stránke. Tam si ich každý môže, môže pozrieť. A komisia rozhodne, ktorý recitátor si zaslúžil odmenu a ktorý je najlepší, najkvalitnejší. Ale okrem toho, aj ich spolužiaci majú možnosť pozrieť si všetky tie recitácie, všetky tie náhrávky a pravda, že svoj hlas dať podľa nich tomu najlepšiemu recitátorovi. A Národnostná rada odmení aj tých recitátorov, ktorí dostali prvú cenu od ich spolužiakov, ale aj tých recitátorov, ktorí dostali prvú cenu od komisii, ktorá o tom rozhodne. Teda pekný gest, že sa vlastne neprerušila táto tradícia pre tých, ktorí pestujú pekné slovo. Viete, čo bolo? Zvažovali sme, uvažovali nad tým, či to vôbec aj organizovať. Potom sa zrodila táto idea. Vidíme, že to chceli aj žiaci, aj učiteľia, a dopadlo to podľa mňa veľmi dobre. Keď ide teda o zasadnutia, tie prebiehajú neustále, pracuje sa. Zdá sa mi, že práve výbor pre vzdelávanie nejako najviac mal toho na svojich pleciach v priebehu tohto roka. Zasadala aj komisia, udelené sú aj štipendia pre študujúcich mladých ľudí, teda Slovákov, ktorí sú tu na Srbsku. Tým sa však nekončí činnosť tohto výboru, ale tým sa nekončí ani pomoc, ktorú Národnostná rada poskytuje pre ostatné oblasti. Práve týždeň, ktorý je za nami, zasadala komisia a na základe kritéria, ktoré sú rozpísané na súbehu pre štipendia pre študentov, ktorí študujú tu v Srbsku, že Slovákov na štátnej fakulte, e, rozhodla, aby udelila štipendia 5 štipendistom. 25 sa uchádzali o štipendie. E, oni budú dostávať štipendia vo výške 4000 dinárov počas celého roka, kým študujú. Pravda, že kritéria hovoria, že musia byť študenti na štátnych fakultách, že tu majú byť deficitárne kádre a tiež aj prospech je veľmi významný. Ale okrem toho chcem povedať, že Národnostná rada v rámci výboru pre vzdelávanie podporila všetkých stredoškolákov, totiž prvákov, v akcii nábore žiakov, aby sa zapísali do stredných škôl s vyučovacím slovenským jazykom. Rozhodli sme sa podporiť všetkých žiakov, ktorí sa zapíšu do stredných škôl s vyučovacím slovenským jazykom v Barskom Petrovci Kovačici a v novom sade v zdravotníckej škole. Takých žiakov je 90, ktorí dostali finančnú pomoc vo výške 7000 dinárov. Okrem toho, že štipendujeme študentov, pomáhame prvákom, tiež sú aj také finančné pomoci alebo štipendie pre stredoškolákov. A 28 stredoškoláci, kde boli kritéria prospech, znamená z týchto troch stredných škôl dostanú finančnú pomoc v hodnote 15 tisíc dinárov. Jedna časť sa im dostala v prvom polročí a v druhom polročí tiež druhá časť. Snažíme sa ich podporiť. Nie sú to veľké finančné prostriedky, ale v rámci pravda, že našich možností a rozpočtu, s ktorým nakladáme v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny. Planovali sme, pravda, že ako aj v Lani kúpum učebníc pre piatáčikov, prvákov, ale ako som spomínala, zasiahla nás táto pandémia, takže sme tie prostriedky preusmernili na to, aby sme pomohli školám, už som spomínala, nakúpiť počítače, kamere, rôzne programy, ďakujúc ktorým sa budú môcť vysielať hodiny a žiaci budú môcť sa vzdelávať na trošku iný spôsob, ako si to zvykli. Ale bez ohľadu tá koronavírus, nazdáme sa všetci, že sa ukončí, že prejde aj táto epidémia a vlastne všetky tie pomôcky zostávajú natrvalo v škole a budú sa môcť využívať zohľadom na, na technológiu, rozvoj technológie vlastne v týchto časoch, Áno. v ktorých žijeme. Vy tiež máte osobne ako predsednička početné aktivity. Začali ste jednu peknú prax, navštíviť prostredia, v ktorých žijú Slováci. Už je niekoľko návštev za vami a tiež sa robí aj na tom, aby sa začala výstavba Slovenského domu alebo budovy všetkých Slovákov vo Vojvodine. Tak je. No, najprv odpoviem na tú prvú otázku. Keď som sa stala predsedničkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, povedala som, že navštívim všetky osady, kde žijú Slováci. Môžem vám povedať, že som doteraz obišla všetky osady. Tiež som navštívila aj predsedov e, lokálnych samozpráv tam, kde žijú Slováci. Dobre keď máme dobrú spoluprácu a samým tým aj tie e, menšie prostredia. Vlastne predsedovia obcí inak hľadia na to, pomôžu mnohé aktivity, pomôžu aj Národnostnú radu finančne a my potom tie prostriedky znovu vrátime do ich prostredia, podporíme určité si aktivity. Keď ide o to Slovenské centrum, viete, je to hadam nevysnívaný sen, dlhoročný, nie len nás, ale mnohých tých aj pred nami, čo boli aj v Národnostnej rade, aj keď Národnostná rada neexistovala. Že je potrebné vystávať jedno stredisko alebo slovenské centrum, už ako ho nazveme, tam, kde budú všetky patričné inštitúcie, ktoré sú dôležité pre Slovákov, ktorí žijú tu vo Vojvodine v Srbsku. Keď sme počuli, že existuje možnosť vracania dlhu ešte niekedy dávno, z Jugoslávie k štátu Československému ide o 6 miliónov eur. Tak sme začali pátrať potom rôzne kontakty, ďakujúc veľvyslanectvu a prišli sme na to, že vlastne 6 tisíc eur je výška peňazí, ktoré Srbsko má vrátiť Slovenskému štátu. Pravda, že sme sa obrátili na náš materinský štát, poprosili, aby sa nám ušlo niečo z tých prostriedok. Oni súhlasili s tým a môžem vám povedať, že polovica tých prostriedok bude, vlastne je určená na výstavbu slovenského strediska v Novom Sade. Planujeme ho postaviť v ulici Vúka Karadžiča, tam, kde je starý šafárik, vlastne budova šafáriku. Hovorím e, preto, aby všetci vedeli, lebo verím, že v Novom Sade všetci Slováci vedia, kde sa nachádza šafárik. Totiž budova, v ktorej šafárik nacvičuje a e, má rôzne programy, aktivity. Je výhoda v tom, že je budova skoro v samom centre. Okrem toho je tam slovenský kostol, je tam biskupský úrad a teraz by tam bolo aj slovenské stredisko. V Novom Sade sídlia tri inštitúcie. E, Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Hlas ľudu. Všetky tieto tri inštitúcie nemajú svoje miestnosti, ale platíme vysoké nájomné v budovách, v ktorých sídlime. Ústav pre kultúru má také nešťastie, že je v budove, ktorá je reštitúciou vrátená majiteľovi. A viete si predstaviť, aká je cena nájomného a ako rastie z roku na rok. Naši hlasvedovci sa nachádzajú v budove Dnevniku na bulvári Oslobodenia v Novom Sade. Mnohé redakcie sa stále už vysťahujú. Budova je predaná takže hrozí nebezpečenstvo, že aj my ostaneme bez miestnosti. Keď sa nám podarí postaviť toto slovenské stredisko, všetky naše tri inštitúcie budú zastrešené. Okrem toho, tam sa plánuje aj javiskový priestor, pravda, že kde, bude nacvičovať, kde budú nacvičovať aj šafárikovci, aj sú možnosti za mnohé programy. Keďže je to cirkevný posemok a cirkevná budova, ktorá je už v dosť takom v zlom stave. Vieme, že asi pred 5-6 rokami tam spadla aj strecha. Je to renovované. Nie sú tam bohvie, aké podmienky, ale s týmto strediskom tam naozaj budú podmienky vynikajúce nie len pre šafárik, ale aj pre všetkých. Aj pre církev, aj pre miestný odbor Matice Slovenskej v Novom sade, pre Národnostnú radu, pre Hlas ľudovcov, aj pre ústav. Pre, pre kultúru vojvodinských Slovákov. Tiež by tam boli aj výstavné priestory. Aj ešte čo sme si zamysleli, aby na podkroví boli ubytovacie priestory pre študentov, ktorí študujú tu v Srbsku. Myslíme si, že na ten spôsob im môžeme uľahšiť z tej finančnej strane, lebo sa všetci nedostanú do študentských domov a musia platiť vysoké nájomné, nie sú všetci blízko nového sádu, aby mohli cestovať. Teraz sme v takej fázi, že prezeráme ideové riešenia. Už máme tri ideové riešenia. Máme sa rozhodnúť, ktoré si zvolíme. Pravda, že musí to pozrieť musia pozrieť aj predstaviteľia Slovenska. Keď hovorím o predstaviteľoch Slovenska, myslím tu na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, cez ktorý by vlastne tie prostriedky aj išli. Uh, plánujeme zorganizovať jednu videokonferenciu. Hovorím, táto korona nám spomalila tento proces. Ja som si myslela, že s realizáciou začneme začiatkom roka. Medzi tým na Slovensku boli voľby, potom korona a všetko to na nejaký spôsob spomalilo aj u nich, aj u nás. Teraz sme tiež vo fáze v tom, že ide o preparcializáciu, uh, konverziu a také nejaké veci, ktoré treba vybaviť pred tým, ako začneme stávať ten dom. Idúci týždeň sme zaplanovali videokonferenciu s predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, aby sme dohodli ešte určité si detaily. A ja si myslím, že môžeme v bližšej budúcnosti očakávať, že podpíšeme aj zmluvu o tom. Teším sa na to a myslím, že naozaj na, sme veľmi blízko, aby sme toto doriešili a za 2-3 roky postavíme stredisko Slovákov v novom sade. Bude to pre naše budúce generácie, nielen teraz pre nás, ale bude to naozaj objekt moderného typu, ktorý bude slúžiť všetkým. Tak napriek pandémii koronavírusu. Zdá sa mi, že v každej veci spomenieme. Toto slovko, predsa aktivity sa realizujú, aj takéto veľké veci možno uskutočniť práve vďaka vymoženosti týchto súčasných novej technológií. Doby, áno. Tak verím, že predsa tento rok nebude až taký nešťastný, ako sa nám zdá, že je, a že sa dorieši aspoň jedna časť, a že možno práve ten rok 2021 bude v znamení začiatku výstavby alebo konkrétnejších plánov. Ja si myslím, že bude tak. Hovorila som aj na začiatku, keď sme sa stretli s touto pandémiou, sme si mysleli, že 90 plánu nezrealizujeme. Ako čas bežal a blížime sa k koncu roka, schopili sme sa a našli možnosti, aby sme zrealizovali to, čo sme plánovali. Nie na 100 ale na takých 80-90 hovorím oblasť kultúry najviac v tom trpela. No dôležité je, aby sme boli zdraví, aby sme sa dodržiavali všetkých opatrení, ktoré odporúčajú lekári a verím, že aj túto koronu zvládneme, ako to ľudstvo stáručiami bojovalo s mnohými epidémiami a teraz, ďakujúc vede, medicíne, vakcíne, verím, že aj toto zvládneme a už začneme v 2021. žiť normálnym životom. Ďakujem veľmi pekne za všetky tieto informácie, za účasť v relácii tiež. Želám vám dobré zdravie a aby sme ďakujem. sa už pri tom nasledovnom stretnutí rozprávali bez rúšok, chceme veriť, že to bude tak a že si budeme mať čo povedať, keď ide o činnosť Národnostnej rady, lebo aj médiá sú tu však, ako ste to aj povedali, aby informovali o všetkom, čo sa deje. Zdenka, ďakujem, že ste ma pozvali. Chcem tiež všetkým divákom zaželať dobre zdravia, a aby sa dodržiavali všetkých opatrení, aby chránili v prvom rade seba a potom aj svoju rodinu, aj všetkých ostatných. A pevne verím, že toto zvládneme. Uh, teší ma, že, nás, že ma voláte, že ste tu stále s nami a na tento spôsob aj diváci staropazovčania aj širšie, lebo viem, že si vymieňate príspevky aj s Novosadskou televíziou, aj s Kovačickou, aj s Petrovskou, môžu vidieť a vedieť o tom, čo sa deje a čo všetko podniká Národnostná rada, aby sme udržali si aj kultúru, aj tradíciu, aj aby to vzdelávanie ostalo na tej úrovni, aké okay, by malo byť a možno aj trošku lepšie. Tu sme my, aby sme pomohli, pravda, že koľko môžeme. Ďakujem ešte raz. Teda bola to Libuška Lakatočová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Výtvarný tábor Makovička, 21. ročník, uskutočnil sa aj v tomto roku v Bárskom Petrovci, ale za trochu zmenených podmienok v čase epidémie koronavírusu. 7. novembra boli na Makovičke aj dve pazovské dievčatá a priniesli si domov pekné ceny. Na 21. ročníku výtvarného táboru Makovička v Barskom Petrovci v tomto roku sa zúčastnili aj dve žiačky základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. Siedmačka Lenka Domoniová, ktorá v kategórii grafikovo obsadila druhé miesto, a Lea Popovičová, ktorej sa v sochárstve dostala tretia cena. Boli tam so svojím prednášateľom výtvarnej kultúry Jánom Agarským. Lenka už po sa zvučastnil na makovički a hlavne je, ide do grafické dielni. Grafickú dielnu tohto roku viedla Valencijakova e, kolegyňa, e, robila sa, sa klasický linores, e, ona to zvládla dobre, vyrezala, otlačila a získala druhé miesto. E, Lea Popovićova robila sochu a je to robila takú Uh, mimoriadne dobrú sochu. Ja som bol veľmi spokojný. Pre Leu bola toto prvá skúsenosť a Lenke už tretí ročník účasti. Prvý rok som isto robila uh, grafiku a potom druhý rok sme mali uh, 20. ako slavili 20. rok Makovičky. Pa sme kresili po veľkom plakáte. A tretí rok som teraz robila istú grafiku. Si sa niečo naučila, či znamenalo, čo ti niekto poradil, tam povedal? Pa, naučila som sa viacej, e, krajšie som sa naučila e, robiť grafiku a aj cvičila som tú grafiku. Chcela by si aj o rok ísť, ešte máš šancu na budúci rok? Áno, volala by som. Robila som socharstvo a veľmi sa mi páčilo. Čo to bolo také zaujímavé? Vy ste predpokladám pracovali v skupinách, museli ste dodržiavať vzdialenosť, nosiť rúška, všetky tieto opatrenia, ktoré sú v tomto roku nevyhnutné? My si sme nosiť rúška, ale som sama robila, ale viac sme robili sofno. A to sa ako stalo, že ťa profesor zvolil, alebo si sa prihlásila, máš blízko k sochárstvu, robíš to aj inokedy na hodinách výtvarnej, alebo? Nie, toto som prvý raz robila, ale som veľmi bola spokojná s tým, čo som robila a profesor ma vybral, aby som robila. Používali sme hlinu. Robila som vtáka, robila som fénix. S tou hlinou treba si tam aj trošku ruky zašpiniť, či aká je to práca? Pa na, načne zašpiniť e, ruky. Tro, trošku bolo ťažšie, robila som pár hodín. Sochárstvo či je najbližšie? Možno niečo aj doma robíš ešte stále, možno si niekedy berieš plastilin alebo práve túto hlinu, alebo niečo iné, aby si niečo dotvorila pekné? Nie, ale som drov plastilin som robila. Na nejakých podobných súťažiach si bola? Nie, bola som len v Banovcach na vytvorenej kolónii, ale to nie je isté. Obe dievčatá majú rady hodiny výtvarnej kultúry, ktoré sú teraz zredukované kvôli aktuálnej situácii s ochorením COVID-19 a na tých sa venujú všetkým oblastiam tohto umenia. Robím trochu aj teóriu, potom robíme kresbu, maľbu, grafiku, sochárstvo. Zaujem je a teraz ako aj všade takým malé percento žiakov z každej. generaciji su, možemo povedati, su nadani, ali može imaju vsiak tomu. ostatnim to robije tak, aby že musia. <laughs> no a, ako je, ja mislim, že je to vôbec, ako je s každým predmetom. A e teraz, e, to, že imaju većina, na przykład petorku, alebo štvorku, alebo tak, nie znamena že su všetci teraz e, perfektne nadani na výtvarné dali. Ale keďže je to taká základná škola, známkuje sa aj usilovnosť, aj ten, tak, pedantnosť, či niekto robí riadne, vyplňa si svoje záväzky každý týždeň a tak ďalej, alebo to robí tak ad hoc na každých niekoľko mesiacov a potom odrazu donesie všetky práce. A bezviedu, že tie práce možno budú dobre, nemôžem mať istú znamku, ako ten, kto sa usiluje robiť každý deň. V závislosti od záujmu nemajú všetci rovnaký vzťah k všetkému práve tak, ako aj na ostatných predmetoch vyučovania. Niektorí žiaci sú viac e, nadaní v tom smysle, že orientovaní sú na formu, na priestor. Nám na im by dobre išla architektúra, sochárstvo, e, matematika tak. A iní možno e, viac možno zaujíma ich farba, alebo neviem, možno nejaká línia, alebo stupňovanie tých línií, môžeme priestor dostať aj farebne, aj čiarov, to, myslím, to je teraz relatívna vec. Badačerné je, že žiaci, ktorí vynikajú v niekoľkých predmetoch, dobrí sú aj vo výtvarnej kultúre. A tá je všade vôkol nás. Nie sú to iba obrazy na stenách, ale aj náš odev, bývanie, webová stránka. Pre Lenku a Leu sú všetky dielne a výtvarné tábory vzácne, lebo prinášajú nové vedomosti a známosti. Práve dnes, 22. novembra, si pripomíname sviatok Svetej Cecílie, ktorá je patrónkou duchovnej hudby, hudobníkov, spevákov, básnikov a výrobcov hudobných nástrojov. Svetá Cecília žila v 3. storočí, bola to rímska mučenička a ozdaná veriaca. V jej životopise je zmienka, že počas jednej svadobnej hostiny sa pri zvukoch organu hlboko ponorila do svojho vnútra a vo svojom srdci spievala k Bohu, prosila Ho o zachovanie čistoty a zažila neopísateľný duchovný zážitok. A na tento hudobný nástroj organ, o ktorom sa hovorí, že je to kráľovský hudobný nástroj, sa bližšie pozrela kolegyňa Maria. V starej pazove v evanielickom chráme Božom sa na službách Božích rozoznieva krásny zvuk kráľovského hudobného nástroja, na ktorom vôbec nie je jednoduché naučiť sa hrať. Pán kantor Karlečík tento nástroj ovláda a hudbe sa venoval od malička. Hudbu sa bavím od svojho 8. roku. Tedy som dostal harmoniku, ktorá je pazove populárna aj dneska ako voda, neboli ne telefóny, mobilní aj tak, ale kupovali sa nástroje deťom. Ja som dostal harmoniku, na ktorej aj dnes hrám s láskou. E, Posle už, keď som e, počul chodiť k uspovedi, povedzme, tedy sa e, jednoducho tá láska troška premenila pre, k, ku hudbe, Posebljivi u Rodovali Panfar Balaš s Manželkom Hljenom koja fantastici hala na Organiji, a mala je prekrasnije glas, staropazovčenje se velmo pameta ju nosila nastoja na pohrabi, to je bilo potom čase ono vau kao. Pokazao sam zavjem za gru na organji a ma vzala pod svoje. Tvičić, chcel bi si ti htjel cvičić, htjel bi sam, ako bi sam nje htjel. A i e, prvi moj e, zoznam z hudbu na organje bol ako dvona drušnji hlapic. A i ta laska se štjepila do srca, tvera trva, a i njeska, i prosim pana bova bi trvalo dok, dok sam živi. sam odišao do, do dvohodku, e, Volako sa Hadam to samo tako narihtovalo uh, aby som uh, se zaspredao u cirkvi. A i uh, vodako jednoducho uh, sam stupio u kontakt uh, s panjim profesorkom Đurđićovom, uh, ktora posobila to ako kantor. Uh, velja mi pomogla, učio uh, sam u njej uh, zaklad zas. voľaké sme veci zopakovávali, aj cvičili, aj sam na sebe som robil dva roky. To boli cvičby, 3-4 hodiny na džem, aj tak. Bol som baš úporný, aby som to nezvládol, aj ešte dneska. to je jednoduchú nástroj, na ktorom sa my si stále robiť, aby sa čo lepšie človek vzdialal, aby to čo krajšie hralo. Mne srdce plnulo, keď vidím plný kostov, keď uh, mamike ktorí sa tak aj nerozumejú, ja aj pán Kanto, čo si krásne hrali. A na orgáne krásne hrá aj vďaka ochoče a podpore pani profesorky Anny Ďurdevičovej, ktorá mu pomohla v hre sa zdokonaliť. Pavel Kadličik mi bol žiak v základnej škole, aj pekný hlas mal, spieval v chór, spevokole, aj hrával na harmoniky. A už od 2002 roku, ako som sa stála kantorom v kostole, prebehlo to nejakých 10-12 rokov, už ma potrošky nohy odkázali, mi bolo ťažko v orgáne, tak som rozmýšľala, že na čím pripraviť zámenu, aby to voľak to mohol pokračovať. A... Pavel sa trochu aj ponúkol, že on to má rád, aj som ho poznala ešte zo základnej školy, že má aj pekný hlas. Tak som s ním pracovala asi jeden rok, ale ako na klavíre. A on bol veľmi svedomitý žiak, usilovný, veľmi rýchlo chápal, takže mi to bola radosť s ním aj robiť, aj onedlho naozaj sme najprv sa vymieniali, aby som čo menej chodila o reku orgáne, on si prebra, prebral orgán, a ja som viac zostala tu dolu na synthesizeri aj s chórom, a pozdejšie ja som už ani s tým nemohla, tak myslím, spokojná som. A ako to zdolal, Pozdejšie on chodil na semináre, chodil Janko Siroma, ho podúčal. Mali sme tu majstrov, ktorí uschopnili orgán, ho opravili. Takže teraz je celkom iná situácia a aj myslím, že sú pazovčania spokojní s Pavlom ako kantorom. Orgán je asi najzložitejší hudobný nástroj. Skladá sa z mecha, vzdušnice, klávesnice a píšťal, ktoré môžu byť drevené, olovené alebo medené. Staropazovský orgán má 12 registrov, z toho 9 je pre manuály a 3 sú nožné pedály. Sam náziv orgán je latinského pôvoda organum. Tvorený je monofilnými píšťajami, ktorí dajú zvuk pomoću zduha zmeha, a hlasa sa pomoću klavesnice. E, Rosah tonov e, im je pozaravica na klavesnicu većinu od C do G3, mada e, njemi se znamenati, će zvuk, zvukovi e, obsah tonov je obelja ovaj veći, zavisi od e, každje organu po nosu. Znači može ići do e, njiši tona e, C2 do više od do G3, Znamo da každi organ je e, sam za sebe e, nastroj. Njima me konkretni udaje za prvi organ ktorý bio u kostolje, ale znamo je to, že e, 1868 roku e, bol e, zlon stave, a Aj tedy je vytvorený novi organ. To bilo za urodovenie e, pana Farara e, Benjamina Rezusa a učiteľa kantora Jana Kamenara. Wytworzył ho e, z nami peśnianski organista e, Šandor Ország e, który w ostatnim czasie z nami tworzył e, tych tak nastroje Nasz nie mechaniczny organ oznacza, że co się dzieje w i je czysta mechanika e, aby tośmy wyjaśnili jedno duzie znaczy postoje rozne paliczki цели систем паличи кои се повезани едно до друго, а изглоби во ляки, се причисне клавесница, клавеса една, активира шетки тие други, трети, четврти, пети, аби пришла до вздушници, тоа е срце органу, а преко вздуха иде до пишчалју, тоа давају јутен красни звук. Orgán je historický nástroj a mnohí ľudia ho zblízka na vlastné oči ani nevideli. Majú v Starej Pazove mladí ľudia záujem o hru na tento nástroj? E, máme jedného chlapcok, chlapčoka, e, ktorý má veľký záujem za hru. Ináč e, chodí do školy riadne na klavíre hra. Ale e, teraz už táto korona tento vírus dosť toho vymenili. Ináč každú nedeľu bol riadne dochádzav tu. najzmerobiljena kompozicija ovo dakle i cvičbija i tako je hlapec opčinjen s tim to orguljama. Mislim, že to se mječko kjero je ako je mječo bolo zaseđeno mladosti, že to ostane dok živi. Svetá Cecília, patrónka duchovnej hudby, ktorá žila v 3. storočí, sa pri zvukoch orgánu dokázala hlboko ponoriť do svojho srdca. A dodnes platí, že ten, kto sa s láskou započúva do tejto hudby, povznesie sa až k výšinám. Možno jediný hudobný nástroj, ktorý môže napodobniť celý orchester to je aj najzdokonalenejší hudobný nástroj, je on najstarší, ale sa zdokonaľoval časom. Takže keď počujete orgán, to je ako celý orchester. Môže napodobniť každý hudobný nástroj, ľudský hlas. A zvlášť kto zvládol aj techniku hrania, on znie nebeský. Dňa 14. novembra v Cirkevnom dome v Dobanovciach zasadali kniazie Sriemského seniorátu našej cirkvi. Zasadnočím predsedal Jan Vinkovič, senior, ktorý úvodom povedal homíliu a správu seniorátu. Štvrtý bod zasadnočia bola voľba seniora, a začal sa tak, že sa po úvodnej reči doterajší senior Jan Vinkovič po 16 a ročnom seniorstve vzdal svojho úradu. Podlšej se i do uradu seniora Srijemskeho senioratu zvoleni bol Igor Feldi Farar Staropazovski. Odpre. Milí diváci, dnešný hrad pre bude trošičku iný než zvyčajne. Nebude to taký klasický príhovor pána Farára Igora Feldyho, ale dnes pána Farára trošku vyspovedám ja, a to z jedného veľmi milého dôvodu. Pred pár dňami sa stal, bol zvolený za seniora Sriemského. Pán Farár, porozprávajte nám niečo o tom bližšie. Kde sa to stalo, ako sa to stalo a aké sú vaše pocity? Bolo to 14. novembra v Dobanovciach, kde bola farárska konferencia kniazov srienského seniorátu. Nás síce nie je až tak veľa, riadne pôsobiaci farári nášho seniorátu sú doterajší vznešený pán senior Jan Vinkovič, potom veľebná pani farárka Anna Petrovičová a ja, teda títo boli prítomní. A pomáhajú nám v tomto našom senioráte ešte dvaja kniazy teda jedna farárka a jeden farár, je to Petrovský farár, ktorý pôsobí v Erdevíku a vo filiách a diaspore tohto cirkevného zboru a tiež aj naša pani farárka Svetlana, ktorá ako viete pôsobí prvorade v svojej evangelickej cirkvi v Chorvátsku. Ona pôsobí v Dube. Aké mám pocity? Zodpovednosť je ešte jedna. Z druhej strany ma veľmi teší, že konečne znova stará Pazova má seniora, lebo vlastne tento seniorát srienský bol založený. A tu máme túto našu knihu, ktorú aj tu na Nafarskom úrade si môžete zaobstarať. Bol založený 29. marca v roku 1921. Prvom práve tu na v Starej Pazove. Bolo to vlastne aj v tom roku, v ktorom sa církev osamostatnila, teda rozhodlo sa, že bude založená v podstate prvýkrát v histórii, ešte odčia z reformácie, sme nemali tak, že sa nám církev bola, že slovenská evanielická ve teda tých 100 rokov bude na rok. No a keďže teraz máme už zvolených na kniažských konferenciách všetkých troch seniorov, všetkých troch seniorátov, Báčka, Banáda, Sriem, tak inštalácia alebo slávnostné uvedenie do úradu týchto seniorov, keď pán Boh dá, tak bude práve na rok v rámci oslav hospodina za 100 rokov našej cirkvi, ktorá sa udeje, keď pán Boh dá tu na Starej Pazove. Vtedy by vlastne oficiálne títo seniory mali byť uvedení do úradu, slávnostne aj synodou potvrdení. Ale v podstate my už uradujeme od dňa zvolenia na tých kniažských konferenciách. A možno niektorí veriaci vedia, možno nie. Mohli by ste nám bližšie približiť, čo to znamená ten senior striemsky a aké všelijaké nové úlohy, funkcie, aké nové povinnosti z toho pre vás vyplývajú? Ja som sa práve túto otázku opýtal do teréšieho pána seniora, aj keď som vedel viac menej, čo to znamená, ale chcel som ešte vedieť viacej. A dostal som e, takú, by som povedal, odpoveď, ktorá mi pomohla v tom, aby som ešte lepšie to pochopil, ale je to možno aj menej od toho, čo som očakával, že toto všetko obnáša. Teda e, najdôležitejšie je dve veci, ktoré senior e, musí urobiť a to je, že zozbierať správy, raz v roku zo všetkých cirkevných zborov, teda farári, ktorí sú zodpovední za tie cirkevné zbory, majú to prezentovať na farárskej konferencii, taktiež aj písomne a z toho potom senior musí spracovať správu o misijnej činnosti pre všetky cirkevné zbory v tom danom senioráte. a túto správu má predniesť na zromaždení synody našej cirkvy, ktorá býva minimálne raz v roku, keď vlastne podáva počet šafárenia biblicky, môžem to tak povedať, toho celého seniorátu. Okrem toho je zodpovedný za organizovanie aspoň jednej farárskej konferencie, môžu byť aj viacero v roku v rámci tohto senioráta, a za organizovanie niečoho, čo sa volá že misijná slávnosť. Teda každý rok sme doteraz mávali, dúfajme, že budeme mať aj jednu takú nosnú udalosť, ktorá by bola na ten rok, najdôležitejšia v tomto jednom senioráte, kde sa zhromaždia predstaviteľia všetkých církevných zborov do toho mesta, do toho církevného zboru a tam sa povzbudia vo viere v Pána Ježiša Krista v spolupatričnosti náboženskom, ale i tom národnom. Ja by som, ak dovolíte, v krátkosti vám aj prečítal ešte to spamätic všetko neviem, alebo možno aj áno, ale ľahšie mi je, keď poviem, že máme v našom senioráte 7, a to je také krásne číslo, číslo plnosti aj prvých 7 cirkevných zborov Biblii máme. V tomto senioráte, teda tu sú Belehrad, Binguľa, Boľovce, RDV, Gluk, Stará Pazová, Šít a máme 6 filiálnych cirkevných zborov, Ašania, Dobanovce, Luba Slankamenské Vinohrady, Srienska, Mitrovica a vyšnitevo. Teda to by hádam bolo tak. Ja som si aj rozmýšľal urobiť niečo viacej okrem týchto očakávaných vecí. Teda na nejaký spôsob preskúmať, keďže teraz slúžim ako administrátor aj v Binguli, ale ešte hlbšie preskúmať aj ostatné církevné zbory, že ktoré sú potreby, kde... Sú problémy, najmä ten západný Sriem je problematický tým, že nemáme dostatok farárov, ktorí by tam naozaj boli a tým ľuďom sa venovali fyzicky, byť tam prítomní niečo iné ako prísť takto, ako my chodievame raz v mesiaci alebo dvakrát. Ďalšie problémy je riešiť s vyučovaním náboženstva na školách, koľko sa mi zdá okrem starej Pazovy, slankamenských vinohradov, eventuálne trošku všíde. celý západný Sriem nemá vyučovanie náboženstva vybavený, taktiež nemá ani, ani boľovce, ani Dobanovce. Ďalej som mal také vízie, aby sme práve náš najväčší cirkevný zbor, akým je Stará Pazova, ktoré má naozaj, ktorý má kapacity aj priestorové, aj veľký kostol, aj všetko, aby sme zromaždili predstaviteľov všetkých týchto našich menších církevných zborov, aj fílí. A aby sme sa povzbudili, aby sme vzájomne, povedzme si, spievali aj pár hodín, proste kamarátili sa, potom večerali spolu, proste to budovali také spoločenstvo, lebo o tom je církev, o spoločenstve, o kamarátení. Ale zdá sa mi, že zatiaľ tieto plány nie sú skutočniteľné, lebo vieme, že nesmieme sa stretávať vo väčšom počte pre problém pandémie tak budeme hľadiť, či nájdeme nejaké iné spôsoby. Taktiež povzbudiť mládež, povedzme si, lebo počujem, že okrem starej pazovy, myslím, že ani v jednom cirkevnom zbore nemáme riadne týždenné stretnutia mládeže. Občas pred najmä sviatkami sa stretnú, prichystajú program a podobne, ale tak, že by naozaj sa duchovne budovali a spolu kamarácii na týždennej úrovni, myslím, že nie, nie to. Teda je veľa vízie, je veľa ťažkostí, problémov, ale aj veľa požehnaní a chceme vlastne budovať na tom dobrom, čo bolo a priniesť možno aj niečo nové. A ešte možno tak krátučko, keď ste sa dozvedeli, že ste zvolení do tejto funkcie, staropazovčania, ako reagovali, čo vám hovorili? <hým> No, bolo to tak, poviem vám z rozprávania mojej máželky. Ja som bol na tej farárskej konferencii a ich hneď som napísal SMS-ku, keď som vedel, že, že, som zvolený máželky, ktorá ma zastupovala a robila pohreb v Starej Pazove a bol to pohreb dosť veľký. V sobotu veľa bolo pazovčanov, teda aj církevníkov, aj tých, čo spievajú a tak a pani farárka už vedela, že som zvolený a tí církevníci aj nevedeli, že je tá farárska konferencia. Niektorí čak a pýtajú sa, no a kde je pán farár? A pani farárka sa opýtala, aký pán farár? Pán senior. A oni hneď pochopili, jeden z nich povedal čest, že konečne znova pazoval lebo aj aj Vereš, aj, aj pán Farár Baláš, aj pán Farar Andrášik tiež boli seniormi, aj Hurban dokonca, Vladimír Konštantín Hurban. Teda je to taká pekná tradícia, nemusí byť čak senior z najväčšieho zboru a najstaršieho a tak ďalej, ale predsa ja som cítil také vnútorné pozvanie, že pán Boh ma chce aj do tejto funkcie, a len som očakával, to v cirkvi voláme to externé pozvanie, vokáciu interna a vokáciu externa, teda je dôležité jedno je druhé aby človek si uvedomil, že Pán Boh ho chce do toho nejakého úradu, ale niekedy si aj pomýlime my ten Boží hlas s nejakým ľudským egom, a že čo by som ja chcel byť, tak potom existuje aj to vokácio externa, to je vlastne, či tie ľudia príjmajú do toho úradu, teda musí byť aj z druhej strany, preto v našej církvi je princíp demokratickosti zaužívaný, že sa hlasuje, a vlastne ešte synoda musí potvrdiť túto našu voľbu, no teda aj to, aj to je prítomné. A vrátila by som sa k cirkevnému zboru nášmu staropazovskému teraz ešte trošičku a máme koniec novembra, potom decembra, koniec roka. Ako to teraz vyzerá tuto v našom zbore? Možno čo sa týka služie Božích v kostole alebo čo sa týka pána pokladníka otváracích hodín? No, čo sa týka duchovného života, všetko mávame bežne, normálne, s tým, že vidíme, že aspoň jedna tretina riadne chodiacich do kostola e, nie je tu prítomná, teda okolo tých 70 ľudí, 80 aj s mládežové, s deťmi, potom možno aj, aj dosto, keby sa zobralo všetkých, cez týždeň, koľko prejde z církevných zbor riadne, možno aj viacej, keď zoberieme konfirmantov do úvahy. Ale všetko konáme podľa podmienok pandémie a tejto naozaj ťažkej situácie, v ktorej sme. Viem, že v Starej Pazove je to tiež prítomné, ale verte mi, že nie až v takej miere, ako som počul, že je v Belehrade, že je v Boľovciach, že je v Dobanovciach a potom na druhej strane počujem aj Indii a tak. To neznamená, že máme sa opustiť, ale naozaj máme striktne sa držať tých pravidiel a my keď máme služby Božie kostole, práve nedeľu som si všimol, jeden mladší muž prišiel do kostola a e, som rozmýšľal, ako bude reagovať a sadol si ku niekomu tu ako blízko a pani kostolníčka, tak ako aj ja vedená, ho poprosila, aby si sadol 2 metry vo vzdialenosti ku osobe, ktorá sedí okolo neho. Teda takto sedíme, máme rúška. Má začať sa aj biblická hodina od adventu, teda teraz je posledná nedeľa církevného roka, nedeľa väčšnosti a potom sa začína adventné obdobie, keď sa začína biblické hodiny, tak plán nám je, ak sa vôbec bude môcť stretať vo väčšom počte, že by sme tieto biblické hodiny tiež mávali v kostole lebo tu na, na tejto fare je menší priestor, dosť je veľká sála, ale ďakovať Pánu Bohu, ešte dosť ľudí chodí a rádi chodí na tú biblickú hodinu, tak by sme to sedeli jeden pri druhom. No a tam kostole môžeme predsa sa sedieť na vzdialenosti. Tak uvažujeme takto, mládež sa riadne stretáva. Vidíte, aj táto miestnosť je taká multifunkčná, teda e, tu nás stretávajú aj mládežníci, tu nám máme sklad tých našich kníh, tu je počítač, kde tiež môžu sa venovať hrám a podobne deti, ktoré sú postihnuté, ktoré sú tu na tiež stretávajú. Teda snažíme sa dať priestor církevníkom aj vôbec našim členom, aby sa cítili ako doma v církvi, či už v kostole, či tu na fare. A podobne je aj s tým organizovaním v tej, duch, tej, materiálnej oblasti církevného zboru, musíme povedať, že nejak cítime menší príliv aj platiacich parochiál a to sa odráža aj na, aj na vôbec finančné zaopatrenie cirkevného zboru, tak prosíme našich členov, aby si to načas vyplatili aby sme si všetci teda to vyplatili a ktorí môžu nech, nech podporia církev aj milodármi, lebo naozaj je príliv menší finančný, obávame sa, ako to bude v budúcnosti, najmä ak, ak pôjde tým smerom, že ľudia sa budú obávať e, vôbec výjsť na ulicu a chodiť niekde, tak povzbudzujeme tých, ktorí e, ešte majú pri zaplatiť parochial, aby dbali aj tu, ako sa správajú v farskej miestnosti, lebo viete, pán pokladník niekedy príjmal, najmä štvrtkom, aj, aj 30 ľudí proste príde. To plná kancelária, 10-15 ľudí. Teraz prosím, aby sa nikto nenahneval, ak, ak poprosíme, že iba 2-3 osoby môžu byť v kancelárii a otvoríme aj tieto dvere napríklad, a tu je pekná, povedzme si, to bude vo funkcii čakárne, aby ľudia neboli na zime vonku a podobne. Teda počkajú tu, môžu si niečo prelistovať, časopisy, knihy a potom keď príde rad na nich, aby, aby si vykonali ten parochial. A bolo by dobré to, aby sa udialo skôr, v decembri každý deň bude tu pán pokladník, okrem nedele samozrejme aj soboty. A, a teraz ešte pondelok a štvrtok od, od 9. Do, do 2. hodiny. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a na záver to, čo som mala urobiť na, v úvode že vám gratulujeme k tej funkcii sriemského seniora a želáme vám v tejto funkcii veľa, veľa rokov spokojnosti a úspechov. Potom som povedala, že sa dni rýchlo otáčajú, no minútky a hodiny ešte rýchlejšie. A tak vlastne sa rýchlo otočila aj táto hodinka a chvíle, ktoré sme strávili spoločne pri relácii s vami a pre vás. No kým končíme jednu, tak my už rozmýšľame o náplni nasledovného vysielania. A tak vám určite môžem povedať, že kolegyňa Mária už na budúcu nedeliu sa vám prihovorí presne o 13. hodine. No nezabúdajte ani na naše reprízne vysielacie termíny a je to pondelok o 14. a v stredu po 22. hodine, samozrejme aj na našom YouTube kanáli. So želaním, aby ste príjemne strávili celý následovný týždeň a aby ste zostali zdraví, my sa lúčime s vami. Dbajte na seba, na svoje zdravie a na zdravie svojich najbližších. До видения.